Práve sa nachádzame na južnom Slovensku, kde by sme vám radi predstavili vozeň typu EAS, ktorý je v našej flotile najrozšírenejší. Vozeň typu EAS je určený na prepravu sypkých môd a iných druhov tovaru, ktoré je možné uložiť tak, aby sa rovnomerne opierali o stenu skrine. Je vhodný na vykládku na rotačnom a čelnom výklopníku. Naše vozne sa najčastejšie používajú na prepravu železnej rudy, uhlia, koksu, guľatiny alebo zlisovaného šrotu. Nadstavba vozňa je celokovová s celistvou oceľovou podlahou o hrúbke 6 mm, čelnými klapkami na oboch čelách a dvomi dvojkrídlovými dverami v každej bočnici. Bočné výplne sú o hrúbke 5 mm do výšky 50 cm od podlahy a 4 mm v hornej časti. Vozeň je postavený na podvozkoch typu Y25, má termostabilné kolá a LL klátiky. Celková dĺžka vozňa cez nárazníky je 14 metrov. Objem vozňa je 72 metrov kubických a maximálna váha prepravovaného tovaru je 57 tón pri zaťažení 20 tón na nápravu. Vozeň disponuje ustavovacou ručnou brzdou ovládanou zo zeme z boku vozňa a tlakovou brzdou typu DACO. Všetky vozne Cargowagon sú vybavené GPS jednotkou. Vďaka tomu majú naši zákazníci možnosť sledovať polohu a pohyb vozňa v reálnom čase.